Dám aj iného brał. Dám inú postavičku, hej, nech to bude ďalej. Bastra, nie? Zober. Bože, Mne? počkaj, ja to skúsim. Alebo šaluj. Ale solo. Počkaj. Máš taru? Nemám. Ani zbieram teraz. Takže zober Bastra i to je. Počkaj. Zober Bastra. Ja si ešte pozerám. Franka nebieram. Tá Frank by ťa zabil Edgar. Keby si mal šelinu, tak by si zabil Edgara, jak nič. Check me out. I got moves. Zober. Samozrejme, že Edgar. Počkaj, teraz dáme... Počkaj. Chcem... Tak ty budeš hrať dua a ja sova. A ja berem šelinu. Ja tam pýtam. Tak ale Buster. S kým som? No super. Až tak nemáš tu. Počkaj, Edgar, nie, ja to mám... So lame. Tu si... Čo by nás robíš srandu s nami. Máš power, to sa mi páči. Co? Že máš power. Power. Spike, kamo. Umre. Potom si daj šiltík. Ja viem. Ja už mám šiltík. Power. On tam je Edgar. Dobre, kamo, hráš za to. Kamo, ne. Kamo. Nebaví. Skok. Piper. Ja som zabil obidvoch nás. Hej, aj Fenga, kamo, dobre. A teraz som pripravený. Hej, môžeš nájsť. Počkaj, a teraz Edgar. A dobre. Bull je podobný jak Shelina. On umre. Neumre. Ty vole. Neumre. Ja dúfam... Ne, on neumre. Poď. Keď sa tu spamnem ja. Poďme. Zabij. Dobre. Potom idem ja jednou, ja si vieškam. Ja to sledujem. Dobre, takže... Ja potom ešte pôjdem hejť jednou. A nie z Edgar je na mňa. Ja berem ľudia šelinu, aby som tu robil féra, nie? Áno. Berem Ja tu som- solo. No, vybral. Ja som ti ukázal, ja som sa vycel, ja mám potom... Aha, to neviem. Search. Jean? Nerobíš... Ja za ním... Jak nič? Aha. Surč, jak nič pôjde. Ale to mi pôjde, to ti zabije. Nezabije, pretože ma zabije. Dobre. On ti nahýtoval. Choď najbližšie, však najbližšie zabijeme väčšinu. Pravda, kamo, som zabudol. Šelina. Surči dole. Ko si dal? Ja som asi ja už som asi mesiac už som bral kočí, aj kľudne rok. Nie rok až, nie? Už tam Mortis pôjde, ak nie. Rok a pol, no. To znamená, že pár mesiacov. Pozeraj, bang. Ty čo nehráš? Nehral. To som vybral. Ja potom, vieš čo, ja potom dám asi Šelinu? Sedge, ja neviem. Surge. Kto má najviac životov? Tak, že tank. To je... Tank. To je tank. Frank. Tak ale to má pomalu. Hej, ale to za to je dobrý. Showdown, kamo. Proti... Jeden. Elfim. Tomu. Papa. Yes. Kamo, jak nič. Idem. Otvor si starú trubku. Sprérerka. Tak niečo tam je. Spokojno, okej, pohoda. Tak idem. Tak surče, nezbereš. Tu je surče. Alebo tam to bereš. Tam to je. Ja mám 0 pohárkov. Počkaj. Poviem, na koho máš najviac. Tak akože myslím, že surč. Piper nie, padá na Piper.
Nič. Peper, bro. Už dobré. A kamu keby akože nejaký Edgar na blízko brovlek, tak by to zabral. Jackie má 8, má 9, Pozri, úplne má 10, Buster 7, Colt 4, Edgar. Edgar. Cordeliusa, Buster 7. Áno, však dajú ma dosť. Hopko. Nemáš žiadny... Máš. No, hej, nie sa počujem. Máš hľad? Ja tak to radšej dám preč. A to musíš tam nechať. Si nezmenil brovlera. Ja aj počkaj, nezmenila som. Ja viem, jak sa zmenuje. Počkaj, ja si teraz budem Trio. Trio ma zaujíma. Dúfam, že za mnou bude Search Academy. A prečo si mohol zobrať Bastra, aby to bolo kombo, ty frlenia? Nie, možno bude. Ale Edgar... Okej, Edgar. A kúkaj, nikto není tank? Nikto tam není tank? Ja som ti hovoril, že dajú tank, aha. Hej, vlastne, hej. Čo, Michaela? Michaela sa bola moja mamka. Vidíš, obmedzi sa. A Demi čo dáva solotno, pretože aha, on si dáva z obidvu. Toto. Hej, ale tam bro, akože šelinu, Jasne. Surja, dole, what? Ja si zapnú, hať za šelinu. Kamo, poď si mohol zapnúť. Getri? Poď po tomu karnu. Nie, to je Ja nemám, budem počkať, musím spávať. Môj friend tam na to chce. Ty máš... A friend by umrel. Prosím, nech to je Edgar. Umreš, kamo. Umrel. Poko. To není To je Poko. Edgar umrel, ty si jak druhý a Poko žije. Kamo, vidíš, Edgar si spadnul. A teraz Edgar ma sa ty... zachráni. Edgar ma zachráni. Podľa, on ma spadnul. Nita umrela. Kamo, poď, zdrhaj, alebo... Áno. Kamo, čo som ti pravil? Ja na budúce ľudie sa dám. Dobre, berem šelinu ešte raz, lebo šelina predtým tamto kolo bolo dosť dobrá. Cordelius by nebol zrovna. Nechám, ale... Dobre. Kto je sniper? Len sniper. Aj nenájde Angelo. A on streľa s lukom, nebo? A ja som sa to je so mnou, že proti komu ja hrám. Čo ne? Poslal ďalší elektrický šok. Zázrak sa Andrejovi stal. A vieš čo mi to slúži, ja som skoro ani nehovoril. Hej bro, takže ľudia, toto je dosť cool, lebo šelina je proste borka, ktorá práve Dobre, takže teraz bude to posledné kolo pre Boba a dáme sa a uvidíme. Dobre, takže 1000, kamo, môžeme... Dobre, Cordeliusa. Vyskúšam. Aha, nemôžem, mám ešte gamka. Ježiši, ja som mal 200 coinov. Dobre, takže... Počkaj, kamo, Toto nezbiera. no, to je fakt, kamo. Let's go. Toto akože nepotrebujeme, nie som dusno. Čo, tak bože, jasný, že ja tu nemám. Dobre, takže ješ posledné kolo. Áno, potom uvidíme čo. Takže ľudia, daj si Cordelia. Dobre, takže... Počkaj, ja sa pozriem, že to je sniper. Oh, you got banned! Assassin.
Dobre. Dobre, takže ľudia, toto bude posledná hra s Bogom a možno ani už čo? No možno ma ešte uvidíte. No. Ježiš, pozri sa. Tak si tam... Aj, ty si nechťac! Ty si prečo si nedal trio? Preto, že len. Ja som... Kamu! Jak sa mohli stať ľudia? O, to bol undu. Ale on dáva... Tegeš. Dobre, takže...